Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Ozaria. Ozaria je hra, ktorá nás naučí programovať. Preskočíme toto video, ktoré sme už videli, a pokračujeme časťou pasca na temnotu. Skôr ako tú temnotu chytíme, vďaka kódu, potrebujeme opraviť monolit. The darkness destroyed most of the monolith. It can only be repaired by you and the Akkodis. Keď zmizla Astra, temnota zničila väčšinu toho monolitu a ten monolit môžem opraviť iba ja a Akkodis. How do I do that? Ako to urobím? With code. For example, when you went up the tower, how did you open the stairwells? Vďaka kódu, alebo pomocou kódu. Napríklad, keď si postupoval hore vežou, ako si otvorila schodisko. I typed in hero.use lever. Napísala som hrdina bodka použi páku. That's a line of code. Code is a language you use to communicate with the Akkodis. To je riadok kódu a kód je jazyk, ktorý používáš na to, aby si komunikovala s Akkodom. In this command, hero is the object. Objects are everything you see in the world, from characters to potions to palm trees to a nice piece of mutton. V tomto príkaze hrdina je objekt. Objekt to je všetko, čo vidíš v reálnom svete, od postav až k elixírom, ku palmám, alebo aj ku peknému kúsku baraniny. Don't judge me. It's amazing on a bagel. Nepozeraj sa tak na mňa. Baranina je chutná s nejakým pečivom. Moving on. A method is a piece of code that lets the object perform an action. In this example, the method name is use, and it lets the hero use an item. Pokračujeme ďalej. Metóda je časť kódu, vďaka ktorej objekt vykoná nejakú akciu. V tomto príklade meno metódy je použi a táto metóda umožňuje hrdinovi použiť nejaký predmet. I used move up and jump right to get to the tower. Are those methods too? Ja som použila choď nahor a skoč doprava, aby som sa dostala ďalej vo veži. Sú to tiež metódy? Yes. And some methods have arguments. Arguments let you customize methods by setting the method to a specific value, like a number or a name. Niektoré metódy majú tiež argumenty. Vďaka tým argumentom môžete upravovať metódy tak, že nastavíte nejakú hodnotu, špecifickú hodnotu pre tú metódu. A to hodnotou môže byť buď číslo, alebo nejaké meno. Remember hero.useDoor and hero.moveUp2? The door and the number 2 are the arguments. Ak si spomenieš, tak v tomto príkaze je argumentom reťazec dvere a v tomto druhom číslo 2. Text reťazec sa píše vždy s úvodzovkami, čísla bez úvodzoviek. In this case, the argument is lever. This lever name tells the use method what the hero is using. V tomto prípade argumentom je tento reťazec páka a tento argument hovorí to, čo má tá metóda použiť. Ah, okay. So the number 2 I used in my move commands is an argument. Takže aj číslo 2 alebo 2 v príkazoch pohybu je argument. Tu sa síce uvádza okolo toho čísla znak úvodzoviek, ale keď používame v praxi, tak čísla sú bez úvodzoviek. Ak tam dáme úvodzovky, to sa berie ako obyčajný text a sa to bude inak správať. Exactly. Those two numbers told the methods how far you wanted to move.
Any questions? Tieto dve čísla hovoria hrdinovi, ako ďaleko chceš ísť. Tak ako to aj sama predpokladaš, ako to sama vieš. Nejaké otázky? Just one. Why do you keep calling me hero? Iba jednu otázku mám. Prečo ma stále voláš hrdina? Well, yeah. You are the only one who can use the Akotis. You are the one saving the world. Pretože si jediná, ktorá môže použiť Akodus, si jediná, ktorá môže zachrániť svet. Your eye just twitched. Si práve mrkla okom. Moving on again. Let's see if you got it. Pokračujeme ďalej, uvidíme, či si to pochopila. A to až v ďalšej lekcii, v ďalšom videu.